Takže čaute, ja som Barney a vás vítam u nového tutoriálu. U tutoriálu na plugin Jobs alebo práce. A ako si práce nastavíme na tomto serveri, sú to klasické práce Jobs, Browse a Jobs Join. Ale niektorí to nevedia používať, takže som pre vás natočil nejaký taký tutoriál. Takže Jobs, proste si zadáte money a vám ukáže, že máte, počkaj. Vám to ukáže, že máte $30, lebo to je akože základ, hej, $30. A chcete si kúpiť, čo ja viem, parcelu, alebo v obchode si niečo kúpiť, tak musíte, a nemáte na to peniaze, a ak chcete si to proste kúpiť, tak si proste nájdete prácu. To je, najprv si zadáte Jobs, mezera, Browse. A tu máte typy prác. Woodcutter, Miner, Builder, Digger, Farmer, Hunter, Fisherman a Weaponsmith. To neviem, čo je to Weaponsmith, to je asi kovár, alebo dačo také. A ináč, počkaj, no, kovár, no. A tak, vyberieme si napríklad Woodcutter, aj že akože bude ničiť drevo, aj. Tak si dáme Jobs, Join, Woodcutter. Takže ne. Aha. Tak. A bol si prijatý ako Woodcutter. Takže sme Woodcutter, takže dáme si money. Máme 30. Dajme tomu, že máme diamantovú sekeru a dáme si survival. A idem si rozbiť nejaký strom. Takže asi nejak tento strom. Tak. Dáme money. A vidíte, mám 60. Čo za 6 dreva sa zíde. Čiže keď si to vydelíte, som mal 30, takže som dostal 30. Za jedno drevo som dostal asi $5. Čo nie je veľa, lebo keď si chcete zrobiť rezidenciu, tak jeden blok tiež stojí toto $5. Takže to presne vychádza, hej. Asi to ešte tak neviem, či na tomto serveri je tak nastavené. Čakaj. 80, takže game mode, nie. Ježiš. Dám si minera. Jobs, Join, Miner. A ešte game mode, Barney 0. Koľko máme tých dolárov? Nebože. Money. Takže mám 80. Rozbijem blok. Máme koľko? 80. Lebo už sme si zmenili Jobs na minera. Že nemôžete mať dve jobsy, akože dve práce. Počkaj, ja mu to ukážem. Nájdem nejaký stone. No, je to stone. Rozbijem blok a mám 85. Takže fakt sa to zvíde na týchto serveroch. Čo sa týka toho, že rezidencia jeden blok stojí $5 a tuto je za jeden blok tiež $5, takže to pekne vychádza. Takže sa majte.